A záboj za Griels momentálne nás opustila asi jedna z najväčších legend Twitchu a celkovo Fortniteu. Kto nevie o tak je tomu asi 3-4 hodiny, čo jeden z najväčších Fortnite streamerov dostal ban. Možno ho poznáš, možno nie. Volá sa Marky Locuras. Je to jeden z najväčších španielských streamerov. To, čo sa stalo, bol obrovský šok aj pre jeho komunitu. Aby si to vedel predstaviť, chalan má milión odberateľov na YouTube a mal 1,4 milióna followerov na Twitchi. Správa o jeho bane bola najprv celkom jednoduchá. Streamer Bans, čo je kanál na Twitteri, ktorý oznamuje, že niekto dostal ban, oznámil, že bol chalan zabanovaný. Lenže následne na to následoval ďalší tweet, kde bolo napísané, že chalan už nemá partnera. Pre tých z vás, ktorí sa moc neorientujú v tejto situácii, tak keď ti Twitch vezme partnera počas toho, čo si zabanovaný, znamená to, že si zabanovaný permanentne. Pretože Twitch dáva dole partnera len vtedy, keď sa chystá niekomu dať permaban, čo už práve Marky dostal. To, za čo dostal ban, je mimochodom jedna z najväčších ironií, ktorá mohla byť. Podľa toho, čo sa mi podarilo zistiť, ban dostal za to, že na streame ukázal ako uh, černoch skákače švíhadlo. švihadlo. Nebolo tam ukázané nič ako, čo sa týka nejakej extra perverzie, iba myslím, že tam bola nejaká riť, inač žiadna nahota a za to dostal permaban. Mimochodom, bola to jediná vec, čo Markyho živila podľa všetkého a bol to jeho hlavný zdroj príjmu, aj čo sa následne v jeho vyjadreniu dozvieš. Čo sa toho týče, vyjadril sa, k tomu takéto, vyjadril sa k tomu následovne. Bol som permanentne zabanovaný v mojom livestreame, pretože pred týždňom som uh, ukázal chlapa, ktorý nahý skákal cez švihadlo. Myslel som, že je to iba edit a, a nemyslel som na tým nejak viac, že prečo. Mimochodom, bol to len nejaký 3D obrazok, nebolo to aj reálne. Uh, Prisahám, že som streamoval denne 10 aj viac hodín a robil som všetko v mojich silách, aby som sa tomu vyhol. Uh, Ospravedlňujem sa, na čo už má teda 5000 lajkov. V jeho ďalšom tweete dal teda celé vyjadrenie a jeho pohľad na situáciu, no avšak je to v španielčine, čiže pravdepodobne väčšina z vás by tomu nepochopila rovnako ako ja, či využijeme silu Google napríklad. Uh, bola to jediná vec, čo, ma v živote, čo som v živote robil. A jediná vec, ktorá ma dokázala skutočne naplniť. Bol to ten 3D edit meme a neviem, pre, čo na to povedať. Momentálne som zdevastovaný. Dovidenia. Na čo už veľa ľudí začalo myslieť, že začína mať samovraždné chuťky, pretože písať, že dovidenia... Po, po takomto tweete dosť veľa ľudí rozhodilo, na čož mu začali písať, že by nad tým nemal uvažovať a podobne a začali mu písať ľudia, že za ním stoja a podobne. Na čož dal teda ďalšie vyjadrenie, kde povedal, že Twitchu obetoval všetko, čo mal, pretože to bola vec, ktorá ho bavila. E, nedokážem ani napísať, čo všetko som zahodil. Napríklad celé prázdniny. Prázdniny za chvíľku končia a nebol som ešte ani vonku. Po podobu 8 mesiacov som bol vonku 4 krát. A sľubujem vám, že som nemal žiadne zlé myšlienky a viem, že som veľa vecí mohol urobiť iným spôsobom, čo sa týka týchto vecí. Následne na čo napísal, potrebujem si dať nejaký čas, OK. A ospravedlňujem sa všetkým, ktorí dneska prišli, aby ma videli. Uh, nie je to už ďalej v mojich rukách. Na čo si veľa ľudí začalo teda tweetovať free domena a podobne. Mochrom bol to obrovský streamer, podľa toho to pozná, že mal aj svoj vlastný turnaj v Compete. Dokonca to myslím, že nebolo tak ďaleko, čo mal svoj vlastný turnaj. Teraz to asi nenájdem v histórii, ale možno by sa mi to podarilo cez Fortnite Tracker, pretože tam je história všetkých turnajov a myslím, že dokonca mal aj, mal aj on svoj vlastný community turnej. Čiže podľa toho poznáš, že to bol veľký... že to bol veľký... Jo, Marky Lukas, tu to vidíš. Marky Lokuras, community event. To bol presne jeho mimochodom turnej. 20.12.2019 mu Fortnite dal jeho vlastný turnej do hry, kde sa myslím, že o niečo dokonca hralo, ale tu už je to moc dávno na to, aby som niečo vyskroloval. Čiže dosť veľká ironia, nie? že aj človek, ktorý dokonca bol natoľko vysoký partner s Fortniteom, že mal svoj vlastný turnaj a dokonca myslím, že mal aj svoj vlastný set v shope, ale to už by som preháňal. Čo sa týka jeho genpedie, tak má 11,7 tisíc PR, iba teda podľa toho, čo som tu našiel. Ďalej, toto sú všetky turnaje, ktoré hral. Uh, nepodarilo sa mi zistiť jeho hlavný Fortnite tracker, či nepodarilo sa mi zistiť, uh, či má nejaký earnings, alebo nie, možno niektorí z vás vedia, to je všetko. Snažil som sa čo šlo, ale nevedel som nájsť jeho profil. No a som za, ako zvedavý, jak sa k tomu ďalej postavia. Tu vidíš jeho Twitch účet. Uh, bolo to 12. augusta, či mimochodom včera, čo hitol 10 tisíc ľudí na streame. Uh, priemerne mal na streame od 1500 do tých 10 000, čiže mohol mať okolo fakt okolo 2,5 viac tisíc, mal 1,4 milióna followerov, čo je 185. najväčší kanál. Mimochodom, čo sa týka Fortniteu, bol to tretí najväčší kanál, ktorý aktívne streamuje. Čiže už podľa toho si dokážeš povedať, že Chalan ako uh, rozhodne nebol malá, malé číslo. Bol to tisíci z tý najväčší kanál. Takže a medzi 130 najlepšími španielskými kanálami, čo boli kompletne na Twitchi. Čiže obrovský mimochodom step up. Dokonca keď sa nemýlim, tak myslím, že to bol jeden z mojich najviac famous followerov. Pre istotu sa pozriem, ale myslím, že to bol jeden z mojich najviac famous followerov. Čiže aj podľa toho ja chalana poznám, lebo viem, že on ku mne aj myslím, že raz dobehol na stream. Áno, pozri, najviac famous followery. Čiže podľa toho vieme, že viem, že poznám chalana, pretože viem, že aj ku mne dobehol na stream a je mi celá tá situácia nejak ľuto. Ja ako chápem, že Fortnite to má v moci a respektíve Fortnite, že Twitch to má v moci, ale vezmi si, pre chalana to bolo celé jeho živobytie a všetko, čo robil. Celý svoj život zasvetil streamovaniu, vybudoval si nejaký kanál, vybudoval si niečo a vedieť, že už sa nikdy na tej platforme neukážeš, aby si vedel predstaviť, prečo ten ban je pre neho taký zdevastujúci. Nezabudni, že už nikto s ním nebude môcť hrať na Twitchi. Pretože Twitch má pravidlo, že pokiaľ ty si permanentne zabanovaný, nikto s tebou nemôže hrať. Pozerať tvoje videá ani len obrázok ukázať, pretože by sám riskoval ban. To znamená, že pre jedného týpku, ktorý hral turné a robil komunitné eventy, už nikdy môcť nebude s ním môcť nikto hrať na streame, nikdy nebude môcť nikto pustiť si jeho video na streame ani ho zmeniť, pretože riskuješ ban. Čiže Fortnite má dosť prísne pravidla voči zabanovaným ľuďom. Takže povedal by som, že chalán je fakt ako solidne v prdeli. Zatiaľ, čo sa týka partnerstvo s Epikom má, čiže aspoň jedna pozitívna vec, ale čo chalanovi ostáva, neviem. Ja dúfam, že k tej samovražde fakt nedospeje a že k ničomu takému nedojde, pretože podľa mňa by toho bola obrovská škoda a nikdy by ste si nemali vziať svoj život na základe niečoho takého. Dúfam, že sa to, čo sa týka jeho, aspoň nejako polepší, a že celá táto situácia bude mať aj nejaké svetlé stránky. Pretože zatiaľ to vyzerá mega nahnutie. No ale to už by bolo pre toto videjko všetko. Keď sa mi podarí ešte niečo zistiť a budete chcieť, určite by som vydal ešte nejaké follow-up video pokiaľ bude ešte viac infa. Pre zatiaľ ďakujem každému, kto toto videjko dopozeral až do konca, nesmierne si toho vážim. Tiež by som bol rád, keby ste dobehli a dali like a odber, obzvlášť obdver, pretože sa snažíme hitnúť 100 tisíc a každým dňom sme bližšie a bližšie, obzvlášť vašou pomocou, preto obrovské dík. A keby si ma chcel podporiť, môžeš dobehnúť do item shopu a dať si kód Halienos. Obrovské dík každému, kto má kód Halienos, pretože mi tým nesmierne pomáhate. Ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!